tomto videu si ukážeme inštaláciu Joomla pomocou balíka WAMP. Zadáme URL adresu wampserver.com. V pravom hornom rohu klikneme na English, následne na Download. Máme na výber WAMP server pre 32 a 64 bitový operačný systém. Po otvorení našej možnosti klikneme na Download Directly a WAMP server sa automaticky prevezme. Prevzatý súbor si vyhľadáme a otvoríme. V prvom bode klikneme na Next a následne po akceptovaní licencie klikneme opäť na Next. V nasledujúcom bode si zvolíme umiestnenie inštalácie serveru WAMP a klikneme na Next. Následne si vyberieme inštaláciu ikón a klikneme na Next, potom na Install. Na konci inštalácie si zvolíme východzí prehliadač a taktiež SMTP server, ktorý necháme localhost. Po dokončení inštalácie klikneme na Finish. Následne sa musí WAMP server rozsvietiť na zeleno pre funkčnosť celého balíčka. Po dokončení si otvoríme prehliadač a zadáme URL adresu joomla.org. V pravej časti klikneme na Download a následne na 33 Full Package. Pre stiahnutie klikneme na Download Joomla 3.3.0. Po stiahnutí si súbor rozbalíme do c:/wamp/www, kde si vytvoríme novú zložku s názvom Joomla. Otvoríme localhost a v dolnej časti klikneme na Joomla. V základných nastaveniach webu vyplníme názov webu, e-mailovú adresu, užívateľské meno, ktoré dáme user a heslo admin. Následne v nastaveniach databázy si musíme zapnúť localhost a kliknúť na PHP myadmin.
pravej časti stránky nájdeme informácie o databázovom serveri a v 5. riadku meno užívateľa, ktorý je root, a to zadáme do meno používateľa. Názov databázy zadáme až po vytvorení databázy, a to tiež phpMyAdmin kliknutím na databázy. Meno databázy zadáme skúška a dáme vytvoriť. Následne meno databázy zadáme do inštalácie Joomla. Klikneme na ďalej. V poslednom bode máme prehľad o zadaných informáciách v inštalácii. Po nainštalovaní máme možnosť inštalácie jazykov a pre plnú funkčnosť musíme odstrániť inštalačný adresár.